Je pondelok 8. júla, vítajte pri obrazovkách, nasledujú správy v slovenskom jazyku. Veľvyslanec Spojených štátov amerických v Belehrade, Kyle Scott, dnes vyhlásil, že by Priština mala zrušiť poplatky za tovar zo Srbska, čím by aj dialog medzi Belehradom a Prištinou mohol pokračovať. Scott počiarkol, že Spojené štáty americké aj naďalej rešpektujú úlohu Európskej únie v tomto procese. Na otázku, či USA svojou autoritou prinúti Prištinu vrátiť sa k dialogu, Scott počiarkol, že jeho krajina dôveruje Európskej únii a podľa jeho slov v tejto chvíli je najdôležitejšie to, aby sa všetky strany k dialógu aj vrátili. Spojené štáty americké zabezpečili dodatočných takmer 21 miliónov dolárov na pomoc Srbsku. Tieto peniaze by sa mali použiť na reformu v oblasti právneho štátu, v boji proti korupcii, ako aj v oblasti slobody médií. Tieto prostriedky sú nám umožnené na základe amandmánov pre lepšie fungovanie správy, ktoré sa vzťahujú na dohodu o pomoci medzi Srbskom a Spojenými štátmi americkými. Tieto doplnky vo vláde Srbska dnes podpísali ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová a riaditeľ americkej agentúry pre medzinárodný rozvoj v Srbsku Mike De La Rosa. Joksimovičová počiarkla, že Srbsko v posledných rokoch má pravidelnú podporu Spojených štátov amerických a pri tejto príležitosti zvlášť počiarkla význam spomenutej americkej agentúry. Zhromaždenie Srbska dnes schválilo zmeny zákona o používaní verejných majetkov, čo znamená, že poplatok za používanie diaľnic v Srbsku bude vyšší o 12%. Oficiálna správa je, že k zvýšeniu poplatkov došlo preto, aby sa mohlo pokračovať s výstavbou a údržbou ciest, ako aj preto, aby sa čiastočne táto oblasť zosúladila s normami Európskej únie, ktorá určuje, že poplatky za používanie diaľnic musia stačiť na reálne výdavky údržby, rozvoja a výstavby diaľnic. Minister Siniša Mali v tomto kontexte uviedol, že rok 2019 je možno aj najdôležitejší pre rozvoj infraštruktúry za posledných 70 rokov. Dodal, že práce sa začnú na výstavbe Moravského koridoru, ktorý spojí Čačak, Kráľevo, Kruševac a Pojate, ako aj to, že v našej krajine sa v budúcnosti bude stavať ešte ďalších 4 až 5 diaľnic. Hudobný festival Exit vyvrcholil dnes ráno na Petrovaradinskej pevnosti. Navštívil ho okolo 200 000 ľudí. V ústretí jubilejnému 20. festivalu, ktorý bude na budúci rok, organizátori Exitu informovali, že podujatie dosiahlo historické maximum. Už v prvý deň vo štvrtok bol prekonaný rekord, keď na pevnosti bolo okolo 56 000 návštevníkov. Na festivale celkovo vystúpilo okolo 1000 umelcov z celého sveta a návštevníkom bolo dostupných 40 javísk a zón. Podujatie tradične vyvrcholilo počas dnešných predpoludnejších hodín na populárnej dance aréne a česť uzavrieť Exit 2019 mala jedna z najznámejších technohviezd Amelie Lenz. 17 ľudí prišlo o život pri dopravných nehodách, ktoré sa stali v Srieme počas prvých 6 mesiacov tohto roka. Vyše 1000 šoférov jazdilo pod vplyvom alkoholu a štvrtina z nich bola zadržaná kvôli užitiu väčšieho množstva alkoholu. Z policajnej správy v Sriemskej Mitrovici vyhlásili, že oproti rovnakému obdobiu v minulom roku je situácia v oblasti bezpečnosti premávky stabilná, je zaznamenaný menší počet obetí aj zranených, je nižší aj počet dopravných nehôd a našťastie za toto obdobie na cestách v Srieme nezahynulo ani jedno dieťa. Polícia dodáva, že tretinu nehôd v Srieme zapríčinili mladí vodiči vo veku od 18 do 27 rokov. Ďalej sediaci vpredu používajú bezpečnostné pásy na 90%, ale spolusediaci vzadu používajú pásy len v 15% prípadov. Dnes začalo prvé zápisné kolo na stredné školy, ktoré potrvá do zajtra, a to v čase od 8 do 15 hodiny. Na 3 staropazovské stredné školy môžu prijať spolu 450 študentov. Gymnázium Branka Radičeviča prijíma 120 študentov a voľných majú ešte 7 miest. Ekonomická škola Vuka Karadžiča prijíma 150 žiakov a má ešte jedno voľné miesto na odbore finančná administrácia a najviac voľných miest majú na technickej škole, kde ponúkajú spolu 100
180 miest a z toho je ešte voľných 13 miest v odbore mechanik motorových vozidiel, 2 miesta pre mechanikov vykurovania a chladenia a 4 miesta pre technikov grafickej prípravy. Vo väčšine prípadov sú žiaci rozdelení na stredné školy podľa ich prvej žiadosti a žiaci, ktorí v prvom kole ostali nezapísaní, vo štvrtok 11. júla budú mať šancu v druhom kole. V utorok očakávame ochladenie, v noci a z rána slabý dážď a ďalej počas dňa oblačnosť s krátkými slnečnými intervalmi. Denné teploty od 17 do 25 stupňov. Premenlivý slabý vietor prevažne zo západu. Meteorológovia uzatvárajú dnešné spravodajstvo. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia zajtra.